Takto sa už 21 rokov schádzajú vždy v druhý júlový víkend ženy z Hodruše Hámrov, aby si medzi sebou zasúťažili v rôznych disciplínach. Súťažia po 6 člených družstvách a hráme volejbal, hod granátom, koli a strelba zo vzduchovky. Vždy súťaží 6 žien z každého družstva. Sice v družstve môže byť aj 10 žien, oni sa potom ženy dodatočne striedajú. Všetky ženy, ktoré si prišli v sobotu zašportovať, tieto disciplíny hrávajú len rekreačne. Oteckovia v tento deň hrajú len druhé husle a kým mamičky športujú, musia sa postarať o svoje ratolesti. Nechodím pravidelne, prišla som sem súťažiť, po neviem koľkých rokoch som sem prišla teraz. Sme súťažili, boli sme v strelbe, potom sme boli ešte hod granátom a koli sme hrali a teraz sme na volejbale. Uvidíme, ako to dopadne. No, trénovali sme celý rok, tak snáď to dáme. Tešíme sa, fitnessky, hú! Tak našim hlavným cieľom bolo sa zúčastniť a zahrať si a opäť sa stretnúť s kamarátkami, pokecať, niečo pojesť, po prípade popiť a hlavne sa zúčastniť. Dámska jazda, ako sa tento športový deň už 21 rokov nazýva, však tento rok mal aj podnadpis. Tento rok je to pod názvom Memoriál Eriky Listoperovej, nakoľko nás v mladom veku opustila naša spoluhráčka z družstva, ale hlavne teda organizátorka, ktorá vždy pomáhala. A Erika bola výnimočná, pretože vždy bola najlepšou kolkárkou turnaja. Vždycky si to svoje číslo uhrala. Kým ženy v Hodruši súťažili, v Žarnovici mládežníci po obede rozbehli už druhý ročník akcie Poď von. Ako už samotný názov naznačuje, tak Poď von, chceme vytiahnuť všetkých ľudí von a letné kino je, že viete, že si pozrieme všetci spolu film Pod holým nebom. Okrem oficiálneho programu, ktorý bežal na pódiu, mládežníci pripravili aj iné zábavky a súťaže pre deti. Tak rozmýšľali sme nad tým, že aby to bolo v podstate tak ako minulý rok, aby deti mali rovnaký program, že budú mať nejaké aktivity, čo my prichystáme a plus niečo také špeciálnejšie. Vlastne minulý rok bol kúzelník, tak teraz sme pridali divadlo a tanečný workshop a tento rok sme vlastne namiesto dvoch koncertov dali tri plus to premietanie filmu. Na pódiu sa tento rok vystriedali až tri kapely. Miška Papajová, Virvar z Kremnice a Rock Reunion z Bystrice. Myslím si, že dobrá úroveň, dobré kapely, hej. A samozrejme, sme tu druhý rok. Minulý rok sme tu boli. Boli sme tu celá kapela, dnes len takto v dvojke, ale myslím si, že to má svoje čaro. Pekné prostredie. Čiže mládežníci, len s vám pokračujte. Program v parku trval skoro až do 23. S malým oneskorením sa začalo 21. premietať v improvizovanom vonkajšom letnom kine film Fantastické zvery a ich výskyt. Napriek bohatému sobotnému programu ani to mládežníkom nestačilo. Na konci augusta končí hlasovanie tej ankety Mládežník roka. A buď 18. alebo 25. augusta máme letný volejbalový turnaj v telocvični strednej odbornej školy, čiže to je tak najbližšie, čo nás čaká.